Ahojte všetci, vítam vás u dnešného ďalšieho videa z hry The Hunter Call of the Wild. Dneska som na mape Wurhonga Savana a predtým, než sa vydám loviť to zviera, ktoré v dnešnej časti chcem uloviť, sa ešte vydám na prieskum jedného zvieraťa. Jedná sa o bivola s váhou 950 kg, čo by teoreticky mohol byť buď sedmičkový, alebo osmičkový mytický, alebo legendárny. Takže sa idem presvedčiť, že čo to je teda. A potom sa vydám na lov zvieraťa, ktoré chcem v dnešnej časti loviť. No tam ten nejak vo vzduchu je. Toto stádo to nie je, ale určite už keď mám toto stádo vlastne po ceste, tak strelím aspoň tohto sedmičkového. Dobre, myslím si, že to dostal dobre. Čo tento? Nič, tento. No, tento to ešte možno dostal. No, a agresívny nie si? Asi nie, ani jeden z nich, dobre. To je dobrá správa. No, tohto som nejak dostrieľal, ten sedmičkový už padol. Ale tento, neklesá mu to, takže asi nepadne. No a v dnešnej časti teda budem loviť uh, spring bob. Ja ho volám špan špang -bo špang Bob. <laughs> ani vysloviť to poriadne neviem. OK, blížim sa... V tej druhej zóne a tu je to stádo, už sa len preklikať na toho s váhou 950 kg. No a máme ho tu, krásny, legendárny. A ešte tu máme aj, čo tam je, sedmičkový, OK. Sedmičkový s váhou 950 kg. Takže dvaja sú tu s váhou 950 Je to jeden pekný, veľký sedmičkový, a jeden deviatkový legendárny bivol. To odnotenie má dosť slabé, do 157. To 35, no to je 151, treba na toho diamanta. Neviem, či to bude, ale rohy má na to, že by to mohol byť ten diamant. Dozik má tak veľmi od seba. Ale samica. Výborne, tak ty si to teraz celé poriešila. Už mi ho kriež úplne tak ja sa tu snažím ísť po čupiačky a ešte som si aj ľahol a trepem sa tu asi dve hodiny a, a nakoniec mi príde táto samica, akože ďakujem ti fakt. Si úžasná, no čo ti poviem. Mohol by som streliť tohto a potom to deviatkového, ale tým by som asi riskoval, takže budem musieť niečo iné vymyslieť. Možno sa ešte troška viac priblížiť. Alebo spraviť tú fintu, čo používam na losy. Na mape Medved tajga. Že so vzduchovkou vystrelím. S virantom teda. Ale to už budú potom v pozore. No nič, ja to skúsim asi tak nejak spraviť. A ja by som ho mohol takto streliť. Akože to rebro mu tam aj vidím. Ale oni majú strašne tvrdú kožu, takže spravím asi túto fintu s tým virantom. A uvidíme, že čo sa udeje. Niekde do vody, alebo ja neviem, sem niekde. No, už sa dali do pohybu. Dúfam, že nebudú agresívni. A teraz rýchlo Kenning. Je tam pekne legendárny, takže by sa to aj mohlo podariť. Dobre, myslím si, že to má. Alebo nemá, ty krása ešte je agresívny. Ijojoj. Tak tohto som asi naštval veľmi. A má aj bodyguarda so sebou. Výborne, takže dva je agresívny na mňa. No len poďte teda. Aj keď ten deviatkový asi padne, asi si myslím, tohto červeného by som sa mal zbaviť ako prvého. Aby. No, poďte, poďte, poďte. Jaj, ešte ma nabere tento tu. No tohto sa rozhodne musím ako prvého zbaviť. Tento, no tomu to ani neklesá, ty krása. Tak ja som ho len normálne asi len škrabol. Dobre, tento, OK, ten dostal dobre dôležitý orgán. Tento by bol vyriešený. Padni už, lebo ma tu ešte nabereš. Padáš, OK. Si môj, dobre. A čo tento? No ale keďže som ho raz už strelil, Takže druhú strelu musím veľmi uvážiť, že kedy strelím a kde. Lebo ak by aj druhá strela bola zlá a náhodou, že by sa mi pošťastila tá tretia, tak by mi to už bolo predplatné. To bola samica, pretože rátajú sa prvé dve strely. Takže ostáva mi vlastne už len posledný pokus. No ale akože troška by si mô aj zastať. Kľudne mi nejak zapozovať. No, alebo tak, zaseknúť sa, ako si sa zasekol, vydrž. Ale nestihol som. A <tým> už zase uteka na mňa. Ty kokos, tak ty ma asi veľmi nemáš rád. Áno, áno, strelil som do teba, ale čo už. Chcel som, aby si hneď padol. A miesto toho tu mám nahaňačku s tebou. No, skúsim to s mieridlom. Ale takto to asi bude horšie, neviem. <laughs> no, nie. Keď on uteká stále na to isté miesto, kde stojím dlhšie a potom sa tam troška zastaví, tak by som to mohol využiť. Takže stáť na nejakom mieste a potom odstúpiť. On vlastne teraz tam bude, kde je stela. No, presne ako vravím, tam krúži. Takže opäť niekde zastanem a skúsim nejak využiť situáciu alebo ja neviem, no, ale... Keď ide hlavou, to je ťažko trafiť. No sú určite akože borci, ktorí by to dali už dávno. Len ja to nechcem pokaziť. Ej, teraz by som mu dal asi do hlavy. To by nebolo dobré. No, počkaj. Ty kokos, ty sa tam obháňaš s tými rohami stela. Ty by si mala ísť troška nabok, lebo keď ťa nabere s tým jedným rohom, tak je po tebe. Nemám v pláne kupovať ešte Labradora, takže daj si pozor na neho. Hlavne mi ho neodplaš. Skúsim ešte. No, aj teraz. Aj. Keď je to dosť také napínavé ako guma v trenkách, skúsim to ešte raz mieridlom. Snáď sa teraz otočí nejak bokom alebo čo. No, pod skopca dole a to by bolo fajn. Nepoď rovno na mňa, ale zmen smer. Výborne, teraz skúsim využiť. Dobre, myslím si, že ty krása, dostal to parádne. No. I, oj, oj. Výborne, takže dôležitý orgán určite zasiahnutý. Ešte kliknem na tú stopu teda. Áno. A tie rohy, hm, akože krása. Ďalší? Nie. Ej, škoda, škoda, škoda. Prvá strela bola zbytočná a druhá dobrá. Je to Goldkovi, je to troll, legendárny, s peknou váhou, ale presne jeden bod mu chýbal na to, aby bol diamond. <sík> Nevadí, no čo sa dá už spraviť? Mal som už troch trollov, toto je asi štvrtý, takže ideme sa vydať teda na Spongeboba. Pretočím čas a No akože, viem, že sa to tak nevyslovuje, Spongebob. <laughs> to je tá hubka z rozprávky, ale ja ho volám tak, to, to je nejaký druh antilopy, antilopa malá, alebo čo to je, tento Springbob. Ja som to tak pomenoval s mojou komentátorkou, takže musel som pretočiť čas, lebo oni majú zónu, síce oni majú zónu takú, že celý deň sú tu a dám aj celú noc, ale nemajú zónu pitia. No tu som už dačo vyplašil, respektívne mi dáva niečo varovný, takže to bude musieť asi nejak takto. Chodím vlastne po celej mape a sledujem, kde sú vlastne tieto antilopy, či čo to je. Ale prišiel som na to, že väčšinou sú v strede mapy, v centre Afriky. Tuto skáče pred ďaleko hľadom nejaký, ale to je samica. Ďalší. Čo to je? samec trojkový, no tak ten by šiel ináč maximálny level, čo tu je, tak to je 5 médium u tohto Spongeboba. A ešte ďalší, rýchlo musím ešte vytiahnuť ďaleko hľad a pokúkať sa, že čo som tu vyplašil, či tu je niečo cennejšie alebo nie. Ale vidím tu len samé samice. Takže samice strieľať nebudem. To sú všetko sam, samice. Všetko malé samice. No jedna trojka tam je. No ukáž sa mi teda. Dobré hodnotenie. Celkom pekné. A na diamant treba 78, 55. Tak tomu to ešte veľa chýbalo. Skoro by to mohol byť aj diamant. Či gold. Ale je to len strieborné hodnotenie. Nevidím nič v diálke. Ono by bolo dobré. To sú tí asi odplašení, hej. Bolo by dobre, keby tam niečo skáče. Keby som mal za sebou trojnožku alebo na nejakú skalu, keby som vyliezol, by to pomohlo. Táto trojka by ešte mohla ísť. A tam bola nejaká samica. Ďalšia samica. Ak tu trojku ešte strelím, ale sa ešte popozerám, aby som nič neodplašil. Takže tá trojka. Je to trieda 3, 3, takže to strieľam rangerom 2, 4, 3. No neviem, či sa mi to podarí. OK, myslím si, že to dostal dobre. Alebo to nedostal dobre. Takže skúsim ešte takto počas chôdzi. No. A teraz to vyzerá, že mu to No, klesá mu to 50-25, takže teraz to dostal dobre. Nula, OK, si down, si môj. Dôležitý orgán zasiahnutý. Tak tá prvá strela bola vlastne úplne vedľa, jak tá jedľa. Ale druhá, počas chôdzi, no na diamanta by som si takto asi netrúfal. <laughs> no, krásny goldkový. Výborne, pekné hodnotenie. Pekné malé zvieratko, OK kde sa ďalej, ale neviem kam, keďže úplne skoro všade sú. Aj tu sú. Dajme tomu, že idem sem. Som už niečo vyplašil, asi som príliš hlučný. Mal by som asi troška spomaliť a ísť k ním troška potichšie. Lebo takto keď všetko vyplaším, tak tu nebudem mať nič. Tu je nejaká nová zóna, čo to je? SpongeBob. OK. Tam je levica. Tá je momentálne na love. A a a. A niečo tu beží. Pozrite na to. Speedy gonzález ty krása, tak ten je riadny. Zajac jednotkový. Jednotkový. Tam bola samica. Zajace. OK by tak bol nejaký trojkový zajac, tak to by bolo inom. Vyskúšam vyliezť na túto skalu a bude možno o niečo múdrejší a viac budem asi vidieť. A možno, že na niečo tu natrafím. Tam je stále, neviem, či tá istá levica, alebo je to už druhá. V každom prípade sú dneska levice na love. Asi sú levy hladné. No, stajal toto to vyzerá, že to bude lepšie. Tam niečo vidím, to je šakal. Ak by sa mi podarilo uloviť tohto Spongeboba diamantového, tak z tejto mapy mi už ostával jedine len šakal. A mám všetky diamantové zvieratá vlastne, ale ešte by tu bol zajac a kačka z tejto mapy, ale ja tie malé zvierata nelovím. No, je tam aj jeden samec trojkový, myslel som si, že tam bude len samica, ale nie, sú tam dvaja, no minimálne dvoch vidím. Neviem, koľký tam budú. Jednu kačicu budem musieť uloviť do trofejnej budovy na Leyton Lakes. Ty krása, tento padol hneď. OK, dôležitý orgán, krása ale tu kačicu ulovím e, na mape Távarova. Tam tu už mám tak rozrobené, vždy keď som strieľal tie Daniele, tak vlastne som vždy strelila aj nejakú kačku popri tom. Takže by to možno, že aj šlo, tam by sa mi možno mala objaviť čo najskôr tá kačka diamantová. Poprípadne nejaká farba by tiež stačila. Čo to je nejaký, ako sa mi tam prebliklo. O, to som asi šľapol na nejakú stopu, no jasné, na zónu. Neviem, kde sa mám vydať. Skúsim pozrieť ešte tu, aj tu. Tady jedno z toho si ešte označím a skúsim tam dobehnúť. No, ukážte sa teda. Pekne som na kopci že by som tu aj možno, že niečo našiel, aj uvidel. Aha, je tam nejaké stádo. Samica, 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 samica. Výborne, tak vy ste bez samca. A tu mi niečo dávalo varovný. Je tu nejaká samica, ale možno, že je s ním nejaký samec. Takže to skúsim obhliadnúť. No, tu som aj celkom neviditeľný, samica, ale tá samica je tu sama, bohužiaľ. <kým> samec tu nie je žiadny, také priestranstvo a pff, žiadny samec, toto nedáva zmysel. Kde máte samcov? Však sa ukážte. Čo mám zatiaľ? Dvoch, troch, či koľkých? No nič, presuniem sa ja asi niekde inde. A to niekde inde bude asi tu presne v strede. Do tohto domčeka sa presuniem. Tu by mali byť tiež vlastne všade zóny. Všade hm, je tu zóna toho springboba. Takže toto je lev. Aj toto je spongebob. OK. Dobre, tu Tých zón je akože oveľa viac, presne tu v strede mapy, takže idem do tohto domčeka a, a, a poobzerám sa tu poriadne a snad tu natrafím na nejakého samca a nebudú to len čisto samice. No tá skala tam vyzerá celkom pekne, ale prišiel som sem, ale tu je všetko husto zarastené, takže tu asi veľa toho neuvidím, mal by som na niečo vyliesť. Skúsim túto improvizovanú trojnožku. Myslím si, že tu som už bol v nejakom videu na tejto streche a videl som tu nejakých e, Spongebobov, takže on to boli všetko vtedy samice. Vtedy som lovil, tuším, e, levy. No ale tentokrát mi ani toto nepomáha. Vyleziem asi na túto skalu. Ja mám taký pocit, že... Tej skaly oveľa viac vy, budem vidieť, ale neviem, či sa mi tam podarí vyliesť. O takúto skalu som ešte ani nevidel. <tudujem> to je poriadne veľká. No, asi sa tam nedostanem. Hm, bohužiaľ. Či? No, možno, že tam aj vyleziem. Tak vyliezol som na tento prvý kúsok a pozrite, čo všetko vidím. A hneď tu vidím aj nejakých týchto malých. Čo sú to? Všetko samice. To nie je možné toto. A kde sú samce? Akože kde ich mám hľadať? Všetko celé stádo samica. A tu už ani nie je nič iné. Len to jedno stádo. Tam lovie, lovím tie pakone. No nič, skúsim ešte vyliesť hore vyššie. Na skalu. Poobzerám sa na každú stranu. Také kríky sú tu, že ani neviem kam idem. Dostanem sa sem hore. Alebo vyleziem semka niekde. V každom prípade niekde vyliezť musím. No a tam je niečo. A to je poset. Ten by som si napríklad aj mohol. Aha. Mám stádo, no samec, ale malý, no trojkový, ten je lepší. Takže je tu nejaké stádo, ktoré sa skladá z troch zvierat. Také menšie stádo, ale je tam trojkový samec, toho by som mohol streliť. Slabé hodnotenie, to vyzerá na nejaké strieborné, ale nevadí. Takže ranger. A strel nechám 300 a skúsim to do neho napáliť. No, dostal, nedostal, dostal, nula, OK, padol. by som ešte to dvojkového. A pozrite, ešte niečo tmavé sa vybehlo. Tohto ešte skúsim, takto počas chôdzi. No, dostal to. A 50, 25, ty krása. Tak ja mám šťastie na tieto antilopy. Pekne, pekne. No a predtým, než ich pôjdem potvrdiť, tak samozrejme nepôjdem dole z tejto skaly, ale sa tu poobzerám ešte riadne. Lebo mi to dalo zabrať, kým som sa sem vyštveral. Tam je nejaké stádo. Samica. Dúfam, že to nebudú samé samice. Ale čo tam je to malé? To sú zajace. Dúfam, že nejaký trojkový zajac tam bude. Jednotka. Dvojka. No to je už lepšie. Čo tam je? jednotka, nič. Ideme náspäť na tie Spongebovy. No, ty krása, Peťkovi, toto nie je možné. A už som si myslel, že tam budú samé samice. Ďalší samec, dvojkový, malý. No, ty krása, tak toto je. 78,55 je ten diamant a tento má od 78 do... Ani neviem, dokoľko som si nevšimol. Označím si ho pekne a idem si asi pozbierať, ale ešte sa tu poobzerám. No ďalšie stádo. Trojkový, ten leží. To už len tak strelím z princípu s kenningom, aby ostal na mieste, aby mi neutiekol niekam. No ale toto som akože prekvapený. Tak samé samice od samého začiatku. A teraz sa mi objavil ten peťkový, krása. Dobre, tento zaľavo, nie je to jasné, je to kenning. Tak si idem potvrdiť teda tých dvoch. Tento to dostal krásne, strieborné hodnotenie. Kde je ten druhý? Ten niekde by mal byť tu niekde vyššie. Ale neviem kde. Vidím, že tu je trafený dôležitý orgán, pekný veľký fľak krvi. OK, a tu niekde bude asi... No, kde si? Tam si. Peťkový je tam stále. Samica. Samica. Samec, tu si, jasné. No dobre má to hodnotenie. 79, krása. No, toto by mohol byť aj teoreticky ten diamant. OK, takže sa k nemu priblížim na nejakých 150 metrov. Mám ho krásne z profilu, takže toto nemôžem dokašľať. A dám do toho všetko. Pred týmto zvieraťom mám ešte väčší rešpekt ako z minulého videa na toho srnca Roedir z mapy Quattro Colinars, takže to má oveľa menšie telíčko ako aj keď nie, lebo Roedir má váhu wow do 35 a toto má 38 a 42, takže toto je väčšie zviera. Ale príde mi to také chučie, alebo čo, troška si tu udlávim, tú trávu, aby som lepšie videl vlastne na toho Spongeboba. Dobre, mám ho tu. Dúfam, že sa mi to podarí pekne. Ukáž sa mi. Dám si na tom záležať. No. Nádych. 150. A má to tam. Dostal to nádherne. 0. A je down. OK. Takže si ho idem potvrdiť teda. Ja som len strašne zvedavý, čo to bude. Lebo hodnotenie je to malo dobre vysoké. Aj tie rohy má krása. Ty krása, je to tam. Je to diamant, yes. Takže mám ďalšie ulovené zviera, diamantové na, z tejto mapy, Wurhonga Savana. Ostáva už iba šakal a mám vlastne všetky tieto väčšie zvieratá. Diamantové. Takže budem mať čo vystavovať v trofejných budovách. Jednu si budem musieť zakúpiť, alebo si nejakú prerobím, Takú, ktorú už mám, a ešte si potvrdím tohto, ktorého som strelil s Kenningom. Ukáž sa, ty si bol bez šance. <laughs> Nemal si šancu. OK, Kenning je Kenning. Vyleziem na túto skalu ešte. Ako vidíte, skala určite pomohla. Tam je. No, to je tá levica, ktorá lovila. Myslím si. Ďalšie je. O, tie sa vracajú, tie sú nervózne. To sú všetko samice. Samec, ale to je taký drobný. Dvojky nestrieľam. OK, takže tá skala mi určite pomohla. Určite to vyskúšajte aj vy. Vylezte na ňu a budete vidieť e, na obrovskú diálku. Čiže tu je tá skala. A budete vlastne všetko toto dookola vidieť. Okolo tejto skaly. Je to dobré, je to taká prírodná trojnožka, čiže zóny majú tu. A ešte najlepšia je tu. Vlastne v strede mapy sa nachádza tento Spongebob. OK, presuniem sa ešte do domčeka. A skontrolujem dnešný úlovok. Ja som včera ešte ulovil aj pakoňa diamantového, ale to som ani nevedel, že bude diamant, lebo to bol len štvorkový, ale mal vysoké hodnotenie a vysokú váhu. Ale sa mi podarilo a bol to ďalší diamantový. Takže OK, spongebob ulovený, diamantový. Výborne. Ja si pôjdem asi ľahnúť. Predtým sa ešte pôjdem asi vyť toto na záchod, ak tu mám. Či čo, to je sauna? Nie, záchod, OK. <laughs> Výborne, ešte poklop sa dá zdvínuť. Krásne, aspoň to tu neobčúram. <laughs> OK. Idem ja asi do postele, ľahnem si a komu sa video páčilo, nech dá like, nezabudnite dať odber. No, ale krásny výhľad z tejto terasy, už len káva. Sadnúci a je to tam, takže majte sa pekne, čaute.